Duše istina, iže vezdi sej i vsia исполняя сокровище, жизни подателю приди и вселися вн, и очисти от всякия скверна, и спаси блаже. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Molitvami sviatých Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. No, svätý Ján Kronštátsky píše, my sa modlíme každý deň a oslavujeme veľkých svätých Božích ľudí, ktorí odovzdali cirkvi svoje modlitby písomne. A my sa môžeme vďaka modlitbám, ktoré nám zanechali svätí, myslieť ich myšlienkami, pociťovať ich pocity, alebo cítiť ich pocitmi, byť skrušený vo svojich srdcach ich skrušenosťou, snažíme sa pozdvihnúť sa k ich láske k Stvoriteľovi všetkého a Bohu, lebo my spolu s nimi, s tými svätými, tvoríme jednu cerkev, jednu cirkev, jedno stádo Kristovo. A v nej nech sa nad nami Boh zmiluje a nás spasí. Len aby sme nezoslabli duchovne, aby sme nezleniveli v živote, ale núďme seba, prinúcujme seba k pokaniu a k všetkým dobrým skutkom. Svätí žili, podvízali sa, bojovali duchovne, trpeli pokušenia, vyťazili v mene Božom nad nepriateľmi, vnútornými aj vonkajšími a získavali spasu. S Božou milosťou budeme spasení aj my. No, tak daj Bože, aby sme vytrvali, nepoľavili a spasili svoje duše s Bohom. No, teraz si povieme o dnešnom svetom. Najprv, akých svätých je dnes v pamiatkách, kto vie? Nie, Meleti Antiochísky. Tamto vpravo je prímenie, čiže Meleti Antiochísky. Dobre, ďalej, ešte. Alexej Moskovský, dobre, ešte. Meleti Charkovský, ešte. Iverskej ikony Bohorodičky, máme dneska pamiatku. Ešte si pamätáte? Prepodobná jedna Maria, výborne, prepodobná Maria a jej otec Evgenij. A ešte Konštantinopolský Antoní patriarcha Konštantinopolský. Dobre. No a teraz si povieme podrobnejšie o svetom Meletiovi Antiochískom, ktorého máme ikonu na platne. Svätý Meleti, arcibiskup Antiochísky, bol spočiatku biskupom v Arménsku. Bolo to okolo roku 357. Neskôr císar Konštanc ho povolal do Antiochie, aby bránil cerkov pred ariánskou herezou a tam sa stal v Antiochii biskupom. Ariáni, čo tvrdili, si zopakujeme, že Isus Kristus, že bol iba človek a nebol Bohom. Hej. Dobre. Svätý Meleti veľmi horlivo sa snažil brániť pravoslavnú vieru pred ariánstvom a všelijakými intrigami ariánov bol 3-krát zvrhnutý z biskupskej katedry a to preto, lebo mnohí ariáni boli blízki cisárovi a tak dosiahli jeho odvolanie. Antiochísky svetiteľ Meletios sa vyznačoval nezvyčajnou krotkosťou, neustále sa snažil ľudí učiť dobrým spôsobom, dobrému životu, cnostiam, pretože bol presvedčený, že len tak
ľudia si dokážu osvojiť pravú vieru. Ak budú mať dobrý život, vtedy si dokážu osvojiť aj pravú vieru. Preto ich v prvom rade učil správnym spôsobom kresťansky žiť. Svätý Meletios vysvetil za diakona budúceho svätého Vasíla Veľkého. Takisto svätý Meletios pokrstil svätého Jana Zlatoustého, ktorý o ňom neskôr napísal pochválne slovo. Po cisárovi Konštanciovi sa stal cisárom Julian Odstupník, to znamená taký vzburenec, povstalec. On sa pokúsil vrátiť naspäť impérium ku pohanstvu. A preto bol Meletios opäť štvrtýkrát vyhnaný z biskupskej služby a musel sa skrývať na tajných miestach. Po Julianovi sa stal cisárom Jovian a vtedy ho oslobodil Meletia a on napísal knihu Výklad viery, ktorou upevňoval v ľuďoch pravoslavie. V roku 381 pri cisárovi Feodosiovi Veľkom sa konal druhý všeobecný snem. Čo bolo ustanovené na druhom všeobecnom sneme, kto vie? Pavla. Vírujú, ktorá časť? Druhá časť. To znamená, začína odkiaľ. No, druhá časť vírujú začína? I v Ducha Svätého, áno. I v Ducha Svätého. Od tam do konca je druhá časť. Toto bolo ustanovené na druhom všeobecnom sneme. V roku 380 svätiteľ Melety odišiel na druhý všeobecný snem do Konštantinopola a bol jeho predsedom. Pred začiatkom snemu svätý Melety zdvihol ruku a ukázal 3 prsty, potom spojil 2 prsty a jeden zohol, požehnal národ a povedal: 3 osoby chápeme vo Svätej Trojici, ale iba o jednej podstate hovoríme. Že sú to 3 osoby, ale len jeden Boh, jedna Božia podstata. Pritom svetiteľa Meletia osvietilo svetlo ako blesk. V čase tohto snemu svetiteľ Melety zomrel. Svätý Gregor Nízky si uctil jeho pamiatku pochválnym slovom. Zachovala sa dodnes beseda alebo slovo svätého Meletia o jednobytnosti Isusa Krista s Bohom Otcom a takisto jeho list k cisárovi Jovianovi o vyznaní Svätej Trojice. Ostatky svätého Meletia boli prenesené z Konštantinopola do Antiochie. No, takže takého máme dneska svätého takého skôr teologického, biskupského, ale aj takých cirkev veľmi silno potrebuje. Takže teraz si povieme pokračovanie príbehu pre deti. Kto vie, o čom sme hovorili minule? No. Ako vladyku uväznili? Lebo prečo? Lebo ho pohováral nejaký človek, ho pohováral a preto uväznili jeho aj s nejakým kolegom ešte. Že až zomrela. Áno. Nie ženu, nie novú ženu, ale opatrovničku pre deti. A potom si našiel, sa mi zdá, že sestru, ktorá nemala deti. Áno. A sa bálo, že nebude súhlasiť, ale nakoniec sa rada súhlasila a sa o tie 3 deti starala. Áno, tak, výborne. Dobre. 3? Nie, 4 sa mi zdá. 5? No, počkajte, skúsim pozrieť. 4 deti. No. Takže ďalšia dnešná kapitola bude Božie povolanie ústami biskupa. Ako Boh povolal svätého Lukáša ústami biskupa.
Raz profesor Vojno Jasenecký veľmi horlivo vystúpil na zhromaždení Taškentskej eparchie, kde sa zhromaždili kňazi z celého mesta. Jeho vystúpenie zapôsobilo veľmi silno na všetkých poslucháčov. Po zhromaždení k Valentinovi Felixovičovi, to predpokladám, že bude svetské meno budúceho Luku, Vojno Jaseneckého, toho svätého, o ktorom hovoríme, k Valentinovi Felixovičovi prišiel eparchiálny biskup Inokentí a povedal mu: doktor, vy musíte byť kňazom. Dobre, vladyka. Ak je Bohu milé, budem kňazom. Odpovedal lekár a ani minútu o tom nerozmýšľal a okamžite takto zareagoval. A pritom to bol profesor, ktorý nikdy predtým nerozmýšľal o kňazstve. Ale keď Boh cez biskupa kázal, tak idem. Samozrejme, mohol aj odmietať túto česť, ktorá mu bola preukázaná. Veď mal významné povolanie, ktoré mal rád a ktoré mu zabezpečovalo všeobecnú úctu. Aj doba bola veľmi zlá, nastali časy, kedy stať sa kňazom bolo veľmi nebezpečné. V krajine bolo otvorené prenasledovanie proti cirkvi. Všade ničili a vykradali chrámy. Väznili a strieľali kňazov. Niektorí kňazi, ktorí sa zľakli prenasledovania, dokonca sa vzdávali kňazstva. Máme na obrázku všelijaké prenasledovania kňazov. Obliecť si riasu, podriasnik a riasu vtedy, keď na stenách domov viseli plagáty s nadpísmi kňaz, statkár a generál Bielej armády sú najhorší nepriatelia sovietskej moci. Takéto plagáty boli všade porozvešované, že kňazi, statkári a generáli sú najhorší nepriatelia sovietskej moci. A v takejto dobe stať sa kňazom mohol iba blázon alebo človek nekonečne smelý. Bláznom lekár nemocnice určite nebol. Jednoducho v slovách biskupa budúci svätý Lukáš počul Božie povolanie. Tak v jeden prekrásny deň profesor Vojno Jasenecký sa objavil v nemocničnej chodbe v riase s veľkým krížom na hrudi. V Taškente táto udalosť vyzývala všeobecný úžas. Od prvých dní kňazstva otec Valentín začal chodiť po meste v kňazskom oblečení. Prednášky študentom takisto rozprával v riase, v podriasniku a s krížom na hrudi, čo už samo o sebe bolo vyznávaním Krista bez slov. V nedele, keď po tom, čo prepracoval celý týždeň v nemocnici, otec Valentín ešte slúžil v chráme ľuďom celý deň. Tak, to je koniec dnešnej kapitoly. A teraz si dáme preklad. Takže bolo veľmi pekné od neho, ako rýchlo zareagoval na Božie povolanie. Takisto, že bol veľmi odvážny, sa nehanbil za kňazstvo, ani svojim oblečením a tým bol vyznavačom, sa stal vyznavačom. Aj mnohí grécki duchovníci hovoria, že kňazské oblečenie je vyznanie Isusa Krista. Pred svetom a nemusíme aj nič hovoriť. Tak, a teraz ideme pokračovať ďalej v žalme na utrení, ktorý je, aký je to žalm, kto vie? Aké číslo žalmu? 140. žalm. 140. žalm. No a pokračujeme týmto textom. Takže môžeme začať. Padnúť vo mrežu svoju
Dobre, stačí. Padúc vo mrežu svoju hrišnicu. Čo je to mreža? Sieť, výborne. Hej, keď v Evanjeliu čítame, že apostoli verhoša mrežu v more, znamená, že hodili sieť do mora. Hej. Čiže, čo to znamená? Padúc vo mrežu svoju hrišnici. Tak, hriešnici sa chytia, alebo spadnú do svojej vlastnej siete, ktorú na niekoho iného chystali. Dobre, pokračujte. Dondeže prejdu. Jedin jesum as, dondeže prejdu. Skúste to preložiť. Jedin jesum as. Čo je to as? Ja. Ja som jedin. Čo znamená jedin? Čo myslíte? Jediný. No, alebo? Alebo? Ešte jeden význam má slovo jedin. Nie. Sám. Tak. Hriešníci padnú do svojej siete a ja som zostal sám. Dondeže prejdu. Čo to znamená? Pokiaľ neprejdem ja. Hej, dondeže prejdu. Nie je prejdut oni, ale ja prejdu. Hej, kým neprejdem. To znamená, že svätí otcovia tak vysvetľujú, že ja, hoci budem opustený, hoci budem sám, predsa len pomedzi všetky tie siete prejdem. Hej, že sa im nejako uniknem. Dobre? Môžete, pokračujte. Hlasom mojim ko Hospodu vozvach. Dobre, preložte. Hlasom mojim ko Hospodu vozvach. Svojim hlasom. Vzývam k Hospodu. Ku Bohu som vzýval alebo zvolal. Hej. Zvolal som hlasom mojim k Hospodu Bohu. Dobre, Evka, ďalej. Hlasom mojim k Hospodu pomolih sia. Hlasom mojim k Hospodu pomolih sia. Preložte. Pomodlil som sa svojim hlasom. Áno, svojim hlasom som sa k Bohu pomodlil. Dobre, ideme ďalej. Pavla. Dobre, stačí. Proliju pred ním molenie moje. Pred ním, pred Bohom. Skúste preložiť. No, pred Bohom. Moje prosby, výborne. Moju prosbu dokonca. Moju prosbu pred Bohom vylejem. Hej, to je také basnické povedanie, výraz basnický, že vylejem svoju prosbu pred Bohom. Dobre. Ideme ďalej. Boris. Pečaľ moju pred ním vozvišťu. Čo je to pečaľ? Nie. Smutok, tak. Pečaľ je smutok. Smutok môj pred ním vozvišťu. Čo znamená vozvišťu? Oznámim, výborne. Oznámim pred Bohom svoj smutok. Poviem mu o svojom smutku. Tak, ideme ďalej. Nachádzame sa vozvišťu. Tu na Nehta. Tak, ideme Marina. Tak stačí. Vnehda iščezati od mene duchu mojemu. Čo to znamená iščezati? Áno, keď mizne, uniká od mene duch môj. Čo to chce povedať? Keď sa stráca vo mne môj duch, keď zomieram, keď som vo veľmi ťažkej situácii, keď takmer už som zomrel. Marinka, dokonč. I ty poznal jesi stézy moje. Čo sú stézy? Cestičky, cesty. Ty, Bože, si poznal moje cesty. Hej? Čiže keď, hoci už aj som v jakej ťažkej situácii, že už pomaly zomieram, Ty, Bože, poznáš moje cesty. Čo to znamená, že Boh pozná naše cesty? Vie o nás všetko. Tak, že Boh vie o nás všetko, o našom živote. Dobre? Ideme, Jurko. Pokračuj, Jurko. Ešte trošku. Tak, dokonč. Na puti sem po nemůže choždách, skrša siť mni. Na puti sem, čo znamená? Výborne, na tejto ceste. Po nemůže choždách, po ktorej som chodil, chodil, skrša siť mni.
Nie. Skrša. Čo znamená skrša? Nejaký tvar slovo skryť. No, nie. No, skúste preložiť doslova. Skrša. Skryli. Oni. Skrša znamená oni skryli. Siť mni. Siť je? Sieť alebo pásca. Hej, čiže na ceste, po ktorej som išiel, skryli páscu. Hej, tí moji nepriatelia, tí hriešníci. Mu pripravili páscu. Dobre, Evka, ďalej. Смотрях одесную и возглядах. Smotriach odesnujú i vo zhľadách. Čo znamená smotriach? Pozerajú vpravo. Nie. Smotriach. Pozeral som, odesnujú vpravo, dobre, má správne. Pozeral som doprava, vpravo i vo zhľadách. Hľadal som sa. Alebo hľadal som. Dokonč. Hej. Iné čo? Iné by znajaj mene. Čiže pozrel som vpravo a hľadal som, iné by znajaj mene. Skúste preložiť. Či ma niekto nepozná? Nie. Nie? I neby. Aby ma nepoznali? Nie. Aby nepoznali. Nie, žiadne aby tam nikde nie je. Nie? I ne by. Ten predchádzajúci, takže by som skoro Už to bude. By. No to čo? Tak. Tu je smotriach odesnujú i vo zhľadách, iné by znaje mene. Tam nie je aby nikde. I neby znaje mene. Čo? Nie, tam nie je da. Že by nie. Nie. I neby znaje mene. No. aby som nebol poznaný. Aby tam nie je. Nepoznajúc ma. Nie. No, a čo háte? A nebolo tam nikoho, kto by ma poznal. I neby znaje mene. A nebol tam nikto, kto by ma poznal. To sa volám na to, že nikto. Hej, i neby. Hej, proste, jednoducho. Pozeral som vpravo, hľadal som a nebol tam nikto. Hej, i neby znaje mene. Hej, nebol tam poznajúci mňa. Hej, nebol tam nikto, kto by ma poznal. No a teraz výklad toho, význam. Po pravici vždycky máme najbližších ľudí. Hej, pravica to znamená, že to sú moja manželka, moji najbližší, moja rodina, moji priatelia. Čiže keď sa povie, že pozrel som vpravo, znamená, pozrel som medzi svojich najbližších, hľadal som a nebolo tam nikoho, kto by ma poznal. To znamená, zostal som sám a opustili ma aj najbližší. Hej, to sa častokrát stáva človeku, že v ťažkej chvíli nás opustia všetci a človek zostáva sám. Hej, Boh veľakrát, alebo niekoľkokrát, alebo proste občas dopúšťa na nás situáciu, kedy zostaneme úplne sami bez akejkoľvek pomoci. Na čo to je dobré? Že sme si uvedomili, že Boh je jediný, kto nám pomôže. Tak, presne. Aby sme si uvedomili po prvé svoju bezmocnosť, po druhé zradnosť ľudí a po tretie, že v mnohých situáciách len Boh nám môže pomôcť. A Boh to na rokov niekedy občas na nás dopustí, že nám nie pomoci na zemi od nikoho. Aby sme vedeli, že On je ten, ktorý jediný nám môže pomôcť vo veciach, ktoré ostatné nám nikto nepomôže. V ktorých nám ostatní nepomôžu. Dobre, takže to je preklad dnes, bol zaujímavý. No a nakoniec pesnička, myslím si, že sa vám bude dneska páčiť. Pesnička bude z nášho prostredia na Slovensku. A to z púte zo Stropkova do Ladomirovej. Áno. Presne. Moment. Takže je to z púte v roku 2023, čiže z minuloročnej púte to je.
Лишь глаза открою рано утром. Он в небесной синеве, пробужденной на заре, сиянием чудным всюду ты, бесконечный Бог-творец, бесконечный Бог-отец, в своем слове неизменный. Ты, обитающий в сердцах, на земле, как в небесах, путь благословен. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Вижу Бога каждый день. Он в прощальном крике журавлином душу манит за собой в край небесный, неземной, летящим клином. Всюду ты, бесконечный Бог-творец, бесконечный Бог-отец, в своем слове неизменный. Ты, обитающий в сердцах, на земле, как в небесах, путь благословен. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки слава. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, вовеки Áno, som zimný. Ako tá cesta vedla cez Badriec, No, a úplne blízko pri ceste 70 rokov bola zemou bomba do dvojka. A po 70 rokov na ňu prišli. chvála Bohu, že prišli. Tam robila aj tomu, kto tam bol. Hej. Dobrý, že ju našli. Dobre, molitva. Dostojno jest Jakovo istinu blaži Ťa Bohorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju i Mater Boha našeho, vim i slavnišuju besravnenija Serafim, bez islinija Boha slova ročuju, sušuju Bohorodicu Ťa veličajem. Slava Otcu i Synu i Svjatomu Duhu i nyní i prisno, Víkov, amin. Hospody, pomiluj, Hospody, pomiluj, Hospody, pomiluj. Molitvami sviatých Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Tá ikona, čo máte na
platne je Iverská Bohorodička, po preklade gruzínska, Iverská ikona Bohorodičky, a ona sa najviac zapísala do pamäti cirkevnej, keď nejaký človek ju chcel prepichnúť s mečom alebo s čím, do krku ju pichol a začala tiesť krv a dodnes je tam veľká krvná zrazenina na krku. A nachádza sa na Atose momentálne. Áno, áno, hej. Áno, najprv ju dali do cerkvy, mnísi, keď ju videli v mori, lebo to bolo počas prenasledovania v 9. storočí, v 9. storočí bolo prenasledovanie cirkvi kvôli ikonám a nejakí ľudia, aby zachránili tú ikonu, aby ju nezničili tí ikonoborci, tak ju hodili do mora s nádejou, že niekde vyplave a bude ju zachránia. Tak ona vyplávala na Atose, mnísi ju zobrali do cerkvy a ráno ju našli pri bráne. Tak sa to opakovalo niekoľkokrát, až nakoniec Bohorodička jednému mnichovi povedala, že ja nechcem, aby ste vy mňa chránili v cerkvi, ale aby som ja ochraňovala vás. Preto ma dajte k vrátam, ku vratnici, ku bráne a ja budem vás chrániť pred všetkými ľuďmi, keby vám chcel nejaký nepriateľ ublížiť. I v Irone a volá sa vratarnica preto. Hej. Dobre, tak to je všetko.